Zmatovič. Pani ministerka Matečná skovaná niekde, táto faktická poznámka je k vášmu vystúpeniu. Hovoríte, že si vyprosujete, aby vaše meno bolo spájané s nejakým pojmom mafia. Ale pozrite sa na svoju činnosť. To, čo robíte, je v podstate esenciou pojmu pozemková mafia. Vy, ako hlava Slovenského pozemkového fondu, ste v mene štátu podpisovali zmluvy, zlodejské zmluvy, ktoré okrádali Slovenskú republiku, každého jedného občana Slovenskej republiky, áno, aj voličov Slovenskej národnej strany, o desiatky, možno stovky miliónov eur. Iba v tých špačinciach si sa tvárili, že tie pozemky majú hodnotu 59 centov. V skutočnosti v tom čase, kedy ste ich vymieniali alebo pridelovali akože oprávnenému z reštitúcie, nie tej 94-ročnej židovke, ktorá sa 25 rokov doprosovala, ale vybavovačovi, drukerovému kamarádovi, už v tom čase mal ten pozemok hodnotu 30 eur. 30 eur deleno 59 centov je 50 násobok. 50 krát 100% je 5000%. Vy, hlava Slovenského pozemkového fondu, v našom mene mali ste konať ako dobrý hospodár. A vymeniali ste pozemok, ktorý malo 5000% väčšiu hodnotu. Jednoducho ste rozhádzali, rozflákali, rozkradli a boli ste toho súčasťou. Desiatky až stovky miliónov eur nášho majetku cez takéto pochybné uplatňovanie reštitúcií. Čiže vy ste hlava pozemkovej slovenskej mafie, pani ministerka, či sa vám to páči alebo nie. A môžete sa pritom usmievať a môžete sa snažiť nás tu zasypať miliónmi slov. To, čo bolo vo vašom vystúpení, pomaly ste tu hovorili o tom, koľko doja kravy. Čo vy máte na tom, akú zásluhu, prosím vás? Ste burinou pôdohospodárstva.